No a môžeme sa na to pozrieť, že čo bolo treba robiť. Čiže a, túto prvú časť sme urobili, vytvorili sme tam m, tú tabuľku stránok pre jadro a, pre každý proces. Čiže každý proces mal dve tabuľky stránok, mal jednu tabuľku stránok pre seba, tú svoju vlastnú, kde bol ten proces namapovaný, a potom mal tabuľku stránok jadra, kde bolo čisto iba jadro namapované a boli tam tie zariadenia, s ktorými pra potrebuje pracovať jadro. A, takže mali sme tieto dva stavy a vzájomne sme ich striedali. Pri plánovači sme pred naplánovaním procesu prepli tabuľku stránok na tabuľku stránok k procesu a po teda, no, tú tabuľku stránok sme prepínali na tabuľku stránok jadra, pretože potom, keď ten proces vošiel do jadra, napríklad zo systémového volania, tak sa použila tá tabuľka stránok jadra pre ten konkrétny proces. A keď sme zase vyšli z toho plánovača, tak tam sme nasadili tú globálnu tabuľku kernel page table, ktorá bola tá pôvodná, ktorá platila pre celé jadro. No a čo teraz treba robiť tu? Funkcia jadra copy číta pamäť, na ktorú ukazujú užívateľské smerníky. Robí to preložením virtuálnej adresy na fyzickú adresu, ktorú jadro vie priamo dereferencovať. Preklad sa vykonáva softvorným kráčaním po tabulke stránok procesu. To sme si už aj ukazovali, myslím, že ako to funguje. Môžeme sa na to pozrieť ešte raz to bolo copy in. Čiže ako vidíte, nie je tam priamy prístup k tej adrese, ktorá je táto srdca VA, ale musíme pristúpiť k stránke, v ktorej sa tá adresa nachádza. Preto sa to tu zaokrúhli. Musíme nájsť záznam z page table, musíme nájsť fyzickú adresu, na ktorej sa nachádza tá daná adresa a to musíme nájsť v tabulke stránok procesu. Nevidíme nič. Nevidíte? Iba vás. Pravda, pravda. Ďakujem za pripomenutie. Dobre, takže, tuto iba opakujem, prezerám tú funkciu copy in. Um, Čiže zistíme tú fyzickú adresu a potom prepočítame offset do tej danej fyzickej adresy a prekopírujeme. Samozrejme, ono, tá dĺžka môže byť väčšia ako samotná stránka, takže preto sa to tu prepočítava, lebo musíme preniesť z danej tej stránky a potom by sme museli hľadať ďalšiu, ďalšiu tú stránku, keby tá veľkosť presahovala. No ale musíme tam použiť ten volk addr. čo našim cieľom je, aby sme nemuseli to používať, aby, sme, aby nám stačilo iba uh, priamo prístupy k tej adrese. A to robí copy in new, no, to je táto. A máme tu priamo prístup. Man move, žiadna, žia, žiadne to volk addr je tu iba TST srdcová. Priamo pristúpime. Pretože predpokladáme, že v tej tabulke jadra e, pre proces bude sa nachádzať aj ten proces, nielen samotné jadro. No a to je vlastne aj cieľ. Musíme e, námapovať užívateľské mapovania do tabulky stránok jadra pre každý proces. A potom budeme môcť nahradiť to telo funkcie copy in, copy in new a podobne copy in str, copy in str new. Samozrejme najskôr musí dobre fungovať e, to mapovanie. E, takže ideálne, keď to budete riešiť, aby ste najskôr e, mali dobre urobené tie mapovania, odmapovania a aby ste až potom zamenili tú copy in, za copy in new. a keď to funguje, tak potom copy in stress a copy in new. A tuto je ešte aj taká poznámka, že uh, keď chcete namapovať ten užívateľský proces, tak samozrejme už tam niečo v tej tabulke stránok jadra je, čiže nesmie sa to prekrývať. A keď ste sa pozreli na XV6 knižku, tak tam ste videli ten diagram, ktorý skúsim vyťahnuť. A kde je? Tu je. Čiže toto tu dole je voľné až po ten slint, čo je na tejto adrese. Takže tuto môžeme dať ten proces, ale ten clin uh, nie je používaný po, uh, po nabehnutí systému na Takže aj ten môžeme premapovať a tým pádom tá skutočná hranica, ktorú by sme nemali prekročiť, je tento pelic. Takže tam bude potrebné dať aj nejakú ochranu, aby ste nad to neprešli. No. Takže na každom mieste, kde jadro modifikuje mapovanie virtuálnej pamäte pre užívateľský priestor procesu, doplňte zodpovedajúcu modifikáciu tabuliek virtuálnej pamäte. Na, prístup k virtuálnej pamäti jadra použite vám vytvorenú položku v štruktúre proces predošlej úlohy. Čiže to tam už máte a tu máte systémové volania, ktoré treba prejsť. Takže určite viete, že pri exeku sa vytvorí nový proces, respektíve no, nie je nový proces, ale nahradí sa adresný priestor aktuálneho procesu novým procesom. Čiže tam sa niečo odmapuje a zamení sa celý kód. Takže keď sa toto zmení v tej tabulke stránok toho procesu, musí sa to zmeniť aj v tej príslušnej kernel page table pre ten daný proces. Podobne je to aj s Forkom. Uh, tam sa zase vytvára nový proces a kopíruje sa, čiže uh, chcete vytvoriť kópiu toho, uh, tej tabulky stránok jadra a pri zbrku uh, rozširujete veľkosť adresného priestoru toho procesu, respektíve veľkosť haldy, čiže zväčšite alokovanú pamäť alebo zmenšíte. Čiže keď ju zmenšíte, zväčšíte v tabulke stránok procesu, musíte niečo podobné urobiť aj v tabulke stránok Kernel page table pre predaný proces. No, poďme, poďme si pozrieť napríklad ten fork. Hm, takže tu vidíte, že alokujete proces. No a tu sa kopíruje užívateľská pamäť. Čiže tu nakopírujete z P page table do PE. Aktuálny proces NP bude nový proces a uh, ten nový proces bude mať uh, tam nejakú, bude, bude mať tam tiež tú svoju uh, tabuľku, kernel page table. No a tú tabuľku by ste mali uh, korektne namapovať, pretože keď sa pozrieme, že ako funguje tá uvm copy, tak v tej uvm copy sa uh, No četam, sa nakopíruje tá pamäť, nakopíruje sa aj tabulka stránok, aj fyzická pamäť. To dôležité je tu, že sa, že sa kopíruje uh, tá fyzická pamäť, čiže vytvára sa tu niečo nové. Map pages, keď sa pozrieme na map pages... Tak máme tu potom ten volk a ten volk, vidíme, že parameter alok má nastavený na 1. Tak pokiaľ... Uh, no, je to jednotka, tak sa tam vytvoria uh, tabulky stránok pre... Uh, pre tú danú pre ten daný adresný priestor. Čiže vytvoria sa tam aj tie tabulky tej nižšej úrovne. A to sa tu robí, tento Page Table Calc. No a potom sa to tam nastaví. Pozerám, že či sa tu niekde alokuje aj nejaká pamäť. A, a, a tu je tá alokácia. Čiže tu sa vytvorí, pri forku sa kopíruje celý adresný priestor, takže na tomto riadku sa alokuje nová stránka a namapuje sa adresa z toho pôvodného procesu, čiže mapuje sa od, od nuly až po veľkosť toho procesu a tá, tá adresa sa na ňu, ona sa odkáže na novú fyzickú stránku, ktorá je tu na adrese mem. No ale Uh, budete tam mať aj tabuľku stránok jadra v tom danom procese. A tu nemôžete len tak prekopírovať, lebo tá by ukazovala na pamäť toho starého procesu. Čiže tam musíte vymeniť tie mapovania. Musíte vymeniť to mapovanie takým spôsobom, aby ukazovalo do tej novej tabuľky. Čo musí ukazovať do NP page table, nie do P page table. Takže to je jedna z tých vecí, ktoré tam treba upraviť. Uh, čiže to je mapovanie, vlastne platí vždy, že, že kde v kóde vidíte page table, že sa s ňou niečo, niečo deje, tak že to treba upraviť nejakým spôsobom. No, pozerám ďalej, že sa tu nič nedeje, takže toto by mala byť um, jedna úprava. Poďme sa pozrieť na teraz EXEC, to bola druhá funkcia. Takže v exeku sa nahrádza adresný priestor. Vidíme, že tu sa alokuje nová page table, čiže sa ide úplne od začiatku, takže tu by ste mali zase, alokuje sa tu, vytvorí sa nová page table, mali by ste vytvoriť novú kernel page table a nalokovať do nej všetko, čo tam prislúcha. Čiže zatiaľ tie veci, ktoré sú v jadre. No potom vidíme, že tu je úv malok a tam sa tiež alokuje v tej page table veľkosť, aby tam mohla byť nahraná binárka toho procesu. No a to sa vloží do tej page table. Čiže to je tá tabulka stránok toho procesu. Čo vy chcete, ako som spomenul, kde sa robí z page table, musíte aj upraviť tabulku stránok jadra. Čiže nielen, že chcete alokovať tú pamäť a namapovať ju na page table, ale chcete um, namapovať aj tú kernel page table, aby v nej sa nachádzal tento daný proces. Takže môžete to urobiť tu, prípadne môžete aj nejakým spôsobom upraviť funkciu Vmalloc, aby uh, mal na vstupe tú tabuľku stránok jadra a namapovať to tu vo vnútri. Čiže je viacero spôsobov, ale stále platí, že kde niečo mapujete do page table, chcete to isté urobiť aj v kernel page table pre ten daný proces. Keď ideme trošku nižšie, môžeme si všimnúť, že tu sa alokuje potom zásobník. Dôležité opäť to isté alokovať ten zásobník aj v tej kernel page table. No a potom uh, z page table sa tu viac menej už nič nerobí, nemapuje. Tu sa ešte pracuje UVM clear, aj to je iba vynulovanie, copy out, to je kopírovanie, netýka sa to priamo mapovania. No a potom tu vidíme, že tu sa prepíšu tie tabuľky a potom sa uvoľní tá tabuľka stará. Čiže vy chcete podobne aj nastaviť tú kernel page table na tú novú a zároveň potom uvoľniť tú starú kernel page table, ktorá prislúchala k tomu procesu. A tu si dávajte veľký pozor, pretože teraz, keď kernel vykonáva tento kód, tak pravdepodobne má nastavenú, nastavený SATP na, uh, na tú starú kernelovskú page table, ktorú ste práve zmazali. Takže v tomto prípade treba zmeniť aktuálny adresný priestor, čo je zmeniť register SATP, aby sa tam nachádzala tá tabulka stránok jadra už toho nového procesu, pretože ten už začne potom fungovať, keď sa zavolá return arc C. A treba myslieť samozrejme vždy aj na správne uvoľňovanie, čiže keď nastane nejaký problém, tak treba uvoľniť všetko, čo ste doteraz alokovali. To platí aj pri tej predchádzajúcej úlohe, ktorú som ja ukazoval. Ja som tam nerobil to odmapovanie pri nejakej chybe, ale to si tam musíte pridať, keď počas mapovania sa stane nejaká chyba, tak musíte odmapovať aj čiastočne namapovanú uh, tabuľku stránok. Čiže uh, keď máte niektoré stránky namapované, čiastočne validné, Uh, nemusia tam byť, uh, nemusia ani dokonca ukazovať na nejakú konkrétnu fyzickú pamäť. môžu tam byť len tak pohodené, takže to treba všetko prejsť a uh, uh, zrušiť to mapovanie. Máme tu otázku, môžeme vo FORK použiť UVM copy na K page table? No poďme sa na to pozrieť, trošku si ten chat dám bližšie. A čo robí UVM kopy? Ko uh, Máme tu aj hint od pána prednášajúceho. To potom ešte prečítam, nech tu zaznie. Ale hľadáme UVM copy. No ach, neviem ho nájsť. No, čo robí UVM copy? Čiže ono kopíruje adresný priestor od nuly, od adresy 0 až po veľkosť procesu. To znamená, že to UVM copy skopíruje od, od tá ďalto, od tejto 0. až niekde sem. Hej, tu je, tu je ten, ten proces. No, ale vy v jadre máte ešte toto, tu všetko hore. Čiže vy chcete skopírovať aj toto. Čiže tá funkcia nebude stačiť. Musíte skopírovať mapovanie samozrejme. Čiže musíte nakopírovať, teda musíte namapovať aj túto časť, ktorá je hore. Možno okrem toho celintu, lebo to nebudete potrebovať. Ale všetko, čo je tu, treba namapovať nejako samostatne. Čiže dobré je si tam dať nejakú nejakú funkciu. Samozrejme ešte aj toto tu hore, nemal som to celé na obrazovke. Zásobníky jadra, tiež veľmi dôležité, aj trampolína, keď nemáte trampolínu, neviete prechádzať medzi jednotlivými priestormi. Takže UVM copy nestačí, musíte mať ešte nejaký uh, kernel page table copy, kde budete, no ináč, samozrejme, ten, len treba dávať pozor, že kedy kopírujete a kedy kopírujete mapovanie. Tu sú dve rozdielne veci. Pri forku sa používa copy, lebo vy chcete skopírovať ten adresný priestor procesu, aby mal uh, vlastné tie uh, vlastné inštrukcie, vlastné dáta, vlastný zásobník, aby čo zmeníte v jednom procese, aby sa to nezmenilo v druhom procese. Čiže tam priamo kopírujete celý proces. Len pri kopírovaní mapovania vykopírujete tie odkazy, ale neskopírujete tú samotnú mape, e, pamäť. Takže e, nemali by ste kopírovať pamäť jadra, ale ju namapovať. Takže to, to, to je taký dôležitý rozdiel. No, takže snad som odpovedal na tú otázku. Ak ešte treba niečo, tak môžete sa samozrejme opýtať. A idem prečítať hint od pána prednášajúceho. Z troch systémových volaní fork, exec a zbrk odporúčam začať systémovým volaním exec, pretože xv6 najprv injektuje proces init code a ten robí systémové volanie exec init. Proces init potom robí fork a spúšťa sh. Takže najprv treba správne urobiť exec a až potom sa používa fork. Okrem toho, počas riešenia systémového volania EXEC budete musieť vyriešiť a, takmer všetky, možno i všetky problémy spojené s vyplňaním tabuľky jadra procesu, takže vám ostane menej práce s FORK a s BRK. To je dobrý nápad, lebo áno, EXEC je ten prvý, takže môžete to robiť v takomto poradí. No, skončil som s týmto, uh, bol som, bol som v EXECu, či forku. V execu som bol. Tam som asi všetko prešiel a zostáva zbrk. Zbrk je asi... No, ťažko povedať, či je najjednoduchší, ale minimálne nie je taký dlhý ako tie zvyšné funkcie. A tá výkona funkcia zbrku je Grow proc. a všimnite si, že zbrk môže mať aj záporné hodnoty. Môže proces dealokovať určitú časť pamäte, vrátiť ju operačnému systému a v takom prípade znížite tú veľkosť procesu. No čiže, tu je to jednoduché, UVM UV dialog, takže opäť sa používa tá istá funkcia pre page table a pokiaľ je teda tá hodnota kladná, tak tá veľkosť adresného priestoru sa zvýši. Čiže tá, tá tabuľka, ktorá bola uh, niekde... čo ja viem, ak bolo toto SZ a zavoláte zbrk s nejakým SZ plus 100, tak sa vám navýši a sa bude toto. Takže toto tam musíte primapovať. Samozrejme, stovka je veľmi malá hodnota, lebo to ešte bude asi na tej istej stránke. Ak je to na konci stránky, tak nemusí byť, ale mali by, ste, mali by ste to namapovať. Čiže opäť podobné UV malok, treba to urobiť aj v tabulke stránok jadra pre daný proces. V opačnom prípade, ak je to menšie, tak uh, tú hodnotu znížite. Teraz pozerám, že či som tam mal dobre ten zbrk, uh, to, to číslo, lebo ja som tam dal CZ plus 100, ale myslím si, že tá hodnota toho systémového volania by bola v tomto prípade iba 100. Čiže keď chcem navýšiť o stovku, tak by som to zavolal s argumentom 100. Keby som chcel to znížiť, by tam bolo nejaké záporné číslo. Potom už v tomto samotnom máloku sa dáva tá aktuálna veľkosť plus ešte niečo. Čiže proces nemusí poznať svoju aktuálnu veľkosť, procesu stačí iba povedať, že koľko bajtov na viac chce. Takže to opravujem, čo som predtým tam napísal. A... Dealokácia, ak nejaká nastane, tak potom musíte zmenšiť tú tabuľku stránok. Treba tam myslieť aj na zaokrúhľovanie. Tu to máte aj zakreslené a zapísané, že ako sa to zaokrúhľuje. Ale pokiaľ teda klesne tá úroveň procesu pod nejakú stránku, ktorá bola predtým naopovaná, tak ju odmapujete z toho, z tej tabuľky stránok jadra. No čo to boli tie tri uh, systémové volania ktorých to treba upraviť, kde sa robí s, s, tým mapovaním. A to je viac menej všetko z toho druhého bodu. Veľa tam už ani nezostáva. A nezabudnite namapovať užívateľskú tabuľku stránok prvého procesu do tabuľky stránok jadra vo funkcii user init. Takže pozrieme user init. A naozaj tu sa to mapuje, aj alokuje takže tu by ste to mali tiež urobiť podobne ako predtým, namapovať aj do tej tabulky stránok jadra, tu je aj veľkosť a potom ešte, keď mapujete užívateľské adresy v tabulke stránok jadra pre procesy, tak uh, v tých uh, funkciách, ktoré sme mali predtým, uh, ten UVM alok, tak tam si môžete všimnúť, že tam sa mapovalo z PTU. Ale keď sa, keď sa pokúsite pristúpiť z jadra k, k, adrese, ktorá je označená týmto flagom, tak vám tu neprejde. Pre, nastane nejaká výnimka. On no toto záleží, ako je to nastavené v procesore, že či prístupy k užívateľským adresám z jadra spôsobia výnimku alebo nie. V tomto prípade to tak máme nastavené, a musíte to mapovať bez toho účka. A pre tabuľku stránok jadra v procesoch samozrejme. Treba ošetriť potom ten plic limit. Čiže všade, kde som spomínal, kde, kde je to zväčšenie procesu, kde je namapovanie binárky počas exeku, tak musíte skontrolovať tú veľkosť, že či náhodou nie je vyššia, väčšia ako ten plic. Pokiaľ je tak musíte vrátiť nejakú chybovú hodnotu, odmapovať to, čo ste predtým urobili, čo celkovo to uh, ošetriť. No a to je, myslím, že všetko, uh, čo tam treba urobiť. Takže popísal som to takto všeobecne. Uh, teraz sa môžeme sústrediť na nejaké bližšie, uh, bližšie problémy. Prišla nám otázka, takže treba vytvoriť... Všetky tie UVM funkcie, zvlášť pre k -Page table, môžete to urobiť aj takým spôsobom. Myslím, že nie všetky, lebo UVM e, sú tu aj... No, je tu UVM Unmap, UVM Create. Uh, UVM Create viac menej už máte hotovú. Uh, teda vlastne to bude ktorá to je. Tá funkcia, ktorú som programoval uh, predtým, ktorá vytvorí tú tabuľku stránok jadra. UVM init to je ten prvý proces. Nemusí byť ani potrebné. UVM alok, UVM dialog a UVM free UVM copy. Dá sa to aj tak riešiť, ale zase všetky nebudete. UVM copy napríklad nebudete potrebovať kopírovať, ako som spomínal. Takže treba ani UVM clear. Treba si pozrieť, že ktoré tie funkcionality skutočne potrebujete a potom ich naimplementovať. Takže úplne všetky to nie sú. Ale áno, budete, je vhodné si vytvoriť nejaké funkcie, ktoré pracujú na mapovaní tej tabujky stránok jadra, alebo to môžete urobiť takým spôsobom, ako som spomínal, že uh, pri tom UVM alok uh, budete mapovať zároveň to, čo vytvárate v tej page table, dáte aj do kernel page table, že si upravíte tu uh, ten interface tej funkcie. Je viacero spôsobov, nie je jeden správny spôsob, Niektoré sú efektívnejšie, niektoré možno viacej kódu vyžadujú. Takže pán prednášajúci tu pripomína, že všetky, že určite nemôžete všetky UVM použiť tak, ako sú, Niektoré nebude treba, iné budete musieť upraviť, aby ste ich mohli použiť aj pre kernel stránky a niektoré sa možno dajú použiť tak, ako sú, aj na stránky user aj kernel. Takže všetko je to samostatné. No máme tu otázku na fork. Keďže nemáme kopírovať, ale mapovať, tak použijeme namiesto UVM copy a použiť new kernel page table, čo sme vytvorili minule. A to bol fork, a čiže tam sa tam sa alokoval nový proces, a pri tej alokácii nového procesu sa vytvorí aj nová page table a keď som upravoval ten kód, tak tam som vytvoril aj novú kernel page table. Takže ono to tam už je vytvorené, ono to tam je alokované. Takže áno, tú, tú tabuľku... Uh, neviem, či sa konkrétne pýtate, že namiesto UVM copy použiť new kernel page table, že, že, či, to tu, či to ako dať ako argument do tej funkcie UVM copy. Keďže tá copy kopíruje, Takže priamo nie, lebo vy chcete, aby to mapovalo tú pamäť nového procesu do tabuľky stránok jadra nového procesu. Čiže, zjednodušene povedané, chceme namapovať, aby Kernel Page Table procesu ukazovala na NP Page Table pre ten daný proces, čiže to chceme iba namapovať, tú, tú spodnú časť. Tak, mal by som ešte raz upozorniť na zákernú chybu, keď zlíhá mapovanie napríklad plíc niekde v polovici. Um, čiže keď sme mali tú funkciu new kernel page table, teraz ju tu nemám, ale ona vyzerala prakticky veľmi podobne ako uh, KV minute. ňom sme sa inšpirovali, tak ja som to písal ako Map Pages vtedy a pokiaľ vám tá funkcia map pages zlyhá, tak treba následne potom odmapovať všetko, čo ste doteraz namapovali. Čiže pokiaľ napríklad nám zlyhal plic tak musíme odmapovať toto, aj toto, podľa toho, čo z toho tam máme, ten slint tam asi nebudete mať, ale musíme odmapovať všetko, čo sme doteraz namapovali a zároveň musíme odmapovať aj čiastočne namapovanú plic. No a tam, sme, tam sa dá použiť oh, dá sa použiť UV manmap. Dá sa použiť, to sme no, priamo som to nepoužíval na, na tom seminári, ale to by ste mohli použiť túto funkciu, lebo do nej zadáte page table, do nej zadáte adresu a aj počet stránok, ktoré treba odmapovať. A musíte tam urobiť takú úpravu, aby aj keď tá stránka nebola úplne namapovaná, že ju neviete nájsť, aby proste pokračoval ďalej a aby našiel všetko, čo nie je namapované. Takže tu treba urobiť takú, takú opravu, že keď, keď, nič nenájde, čiže keď vracia nulu, že, že nemá povedané, aby alokoval, tak vráti nulu, tak pokiaľ je tá nula, tak proste pokračujete ďalej, čiže ten penik nahradíte continue. Len samozrejme, urobte si na to nejakú, uh, nejakú špeciálnu funkciu, aby ste potom nemenili uh, to správanie uh, tých, tých iných funkcií. Ne, čiže, Podobne aj tu, pokiaľ tá stránka, ktorú ste našli nie je validná, tak proste pokračujete ďalej. Ide tam o to, že pri tom, pri tom mapovaní, keď robíte ten map pages, tak ono to postupne prechádza jednotlivými tými adresami a mapuje tie, tie tabulky stránok, ktoré sú tej druhej, tretej úrovne a ale pokiaľ sa tu stane chyba alokácie, tak niečo, niečo je namapované, niečo nie je namapované a e, musíte teda zabezpečiť aj takýto, e, ro, nie, nie systém v, v dobrom stave, že kedy, kedy niečo tam je, aj nie je, musíte to odmapovať komplet. Čiže od, uvoľniť tie stránky cez kafry, ktoré sa neúspešne namapovali že tam si treba na to dávať pozor, takže toto pripomínam, že bude potrebné pri tom odmapovaní uh, niečo upraviť. Čiže na týchto miestach normálne ďalej pokračovať, pretože budete mať vtedy taký predpoklad, že uh, niečo tam môže byť, niečo tam nemusí byť, takže proste odmapuj čo nájdeš. Takže iba pre pripomenutie, čo sme vlastne robili. A sme uh, pridali do uh, XV6 tabulku stránok jadra pre každý proces. Čiže uh, preto našou úpravou mala xv6. jednu hlavnú tabuľku stránok, jednu veľkú tu kernel page table, čo je tá globálna premena, tu používala vždy, keď sa niečo vykonávalo v jadre. Čiže keď sa spracovávalo nejaké systémové volanie alebo nejaké prerušenie, proste keď ste v jadre, máte adresný priestor jadra, je aktivovaná tabuľka stránok jadra kernel page table. Keď ste boli potom v užívateľskom priestore v nejakom procese, tak každý proces mal svoju vlastnú pamäť, mal svoju vlastnú tabulku stránok, čiže svoj vlastný adresný priestor a čiže každý ten proces mal tú svoju page table, je to aj v štruktúre proc.h page table. No a čo sme my tam pridali? Dodali sme tam k.page table, čiže tabulku stránok pre každý proces, tabulku stránok jadra, Čiže ja som tam vytvoril funkciu uh, New Kernel Page Table, ktorá namapovala uh, uh, ktorá namapovala všetko, čo je potrebné pre jadro a potom, keď som bol v šedulery, tak tesne pred preplánovaním do procesu som zmenil tú tabuľku stránok na tú kernelovskú, čo ja som to nazval k -page Table aby potom, keď sa spätne vráti do uh, priestoru jadra, ten proces, aby využíval práve túto tabuľku. No a potom už mimo toho sa používa tá hlavná tabuľka jadra, uh, ktorá je tu, kernel page table. Dobre, čo to bola tá úprava? Čiže zatiaľ sme tam nemá povoli nič iné, proste každá teraz, každý proces má dve tabulky, jednu pre seba a jednu pre jadro, pričom tá pre jadro je viac menej totožná pre každý proces. V tejto ďalšej časti cvičenia, čiže to je ten copy a copy instr, by ste mali namapovať adresný priestor procesu, čiže samotný proces tam, ten úplne spodok v tej tabulke, do do tej tabulky jadra. Čiže keď sa pozrieme, toto je tabulka jadra a vidíme, že túto dole nie je nič a my tam chceme mať ten proces. Keď sa pozrieme trošku vyššie alebo nižšie, niekde tam bol aj adresný priestor procesu, toto je adresný priestor procesu, čiže čo je, čo je toto tu od od prakticky tých inštrukcií, textu, cez zásobník až po haldu. Tá halda niekde končí, lebo to je tá dynamicky alokovaná pamäť, ktorú si proces môže zobrať systémovým volením zbrk. Tak toto to niekde končí, potom hore je samozrejme trampolina na trap frame, ale čo my chceme namapovať do tej tabulky stránok jadra, je viac menej tie, tie dáta užívateľské, čiže toto tu dole. Čo to chceme, aby sa nachádzalo v každej tej tabuľke stránok jadra pre proces, pričom každý ten proces bude mať ten, bude tam dole sám seba namapovaného. A prečo to robíme? Lebo už ste sa stretli s funkciou copy in, copy out, keď ste chceli prenášať údaje medzi užívateľským priestorom a priestorom jadra, tak ste potrebovali manuálne prechádzať tú tabuľku, respektíve zavolať tú funkciu, ktorá e, tú tabuľku e, za vás prešla. To je práve tá copy-in a keď sa na ňu pozrieme, tak vidíme, že vykonáva sa tam, e, pozrieme najprv argumenty, je tam nejaká tabuľka stránok, je tam nejaká cieľová adresa, tá cieľová adresa sa nachádza v jadre. A potom je tam zdrojová adresa, to je z užívateľského prostredia. A potom je tam ešte samozrejme dĺžka, ktorú chceme preniesť. Takže najskôr sa musí zistiť e, virtuálna adresa tej stránky, na ktorej sa tá adresa nachádza. To nie je také zložité, tam iba zaokrúhlime tú adresu, čiže e, spodné tri e, hexadecimálne čísla zmeníme na nuly. A e, potom nájdeme tú danú fyzickú adresu, ktorá príslucha prechádzaním tabulky stránok. A to sa robí vo funkcii walk addr. -er. A tuto vidíme, že ako to funguje. A prechádza to tým walkom a keď sa to nájde, tak sa vráti tá fyzická adresa. Čiže walk prechádza postupne tie tabulky. To už som raz spomínal. A samozrejme, to kopírovanie nemusí byť iba z jednej stránky, môže byť z viacerých stránok a na to potom slúžia tieto výpočty tu nižšie, pretože pokiaľ je to väčšie ako tá stránka, tak sa zoberie iba nbytov, ktoré prináležia tej stránke a potom sa prejde na ďalšiu stránku. A až dovtedy, kým nebude všetko prenesené. No a my toto všetko chceme nahradiť iba jednoduchým volaním a copy in new, ktoré viac menej priamo prístupy, použije to memmove rovno na tú zdrojovú adresu. Čiže to sme si nemohli dovoliť v tom predchádzajúcom prípade, pretože proces nebol namapovaný v tabuľke stránok jadra. Museli sme manuálne prejsť tú tabuľku stránok procesu, aby sme sa dostali k tým informáciám, ale v tomto prípade to môžeme priamo prekopírovať. A to je našim cieľom zabezpečiť ten systém, zmeniť ho tak, aby uh, toto bolo možné urobiť. No, takže tým som zhrnul, čo je tu hore napísané a čo vlastne chceme urobiť. Uh, možno ešte taká pripomienka je, že uh, samozrejme uh, sme nejakým spôsobom obmedzení, pretože uh, ten proces sa zmestí iba tu tu dole a už ďalej tam máme to jadro. Takže musíme uh, kontrolovať pri tom mapovaní, že koľko, aký veľký proces vlastne môžeme podporovať. A tu je napísané, že uh, napríklad pamäťová oblasť, ktorá je používaná per registre clint, a, a ktorá je, uh, máme toto napísané, táto adresa, aha. Poďme sa na to pozrieť. Na vm, init. Čiže adresa plic, to je c niečo a potom adresa c lint, čiže ten slint nepotrebujeme, pretože po butovaní už nie sú tie registre potrebné. Takže túto časť môžeme stade odmapovať a potom budeme mať priestor až po C a 6.0 hexadecimálne. Takže toľko priestoru je pre nás voľných a musíte ošetriť to, aby ten proces tam nebol premapovaný, aby ten proces nepremapoval tie registre plic. Takže, toľko k upozorneniu, a nejaké otázky zatiaľ, ak sú, tak pýtajte sa alebo píšte. No idem pomaly ďalej, ako treba robiť, alebo ako treba postupovať. Takže toto nahradenie kopín volaním kopín new, Uh, môžete urobiť, nemusíte. Uh, najskôr je možno dobré uh, urobiť tie mapovania správne a potom sa pustiť do prepísania tej funkcie. No a tie mapovania sa robia všade tam, kde sa pracuje s tabuľkou procesu, to je page table, a všade, kde sa nejakým spôsobom mení mapovanie. Čiže tu je napísané, že na ktorých miestach sa to deje, deje sa to v troch systémových volaniach a tými systémovými volaniami sú fork, exec a zbrk. Na minulom cviku spomínal pán prednášajúci, že ideálne je začať so systémovým volaním exec, pretože na začiatku, keď sa spúšťa proces init, tak sa ako prvý prvé volá práve to systémové volanie exec, až potom sa forkuje shell, a, a to je vlastne, to sú iba prvé dva procesy, ďalej sa tu už forkuje, keď niečo voláte zo šelu. Ale exec je to prvé systémové volanie, čiže ak ten exec máte OK, tak potom sa viete posúvať ďalej aj na fork, aj na zbrk. Takže to je ten ideálny spôsob uh, uh, postupovania v riešení tej úlohy. Začať exekom, potom forkom, nakoniec zbrkom, ten je už potom najjednoduchší v porovnaní tým zvýškom. Takže ja začnem s funkciou, exec tým pádom. No ideme sa pozrieť, čo robí. Čiže uh, pamätajte si, že zaujíma vás page table, práca s tabulkou stránok a s jej mapovaním. Keď niečo namapujete v tejto tabulke užívateľskej, musíte to namapovať aj do tabulky jadra, príslušnej pre ten daný proces. Takže uh, vidíte, že tu už sú nejaké aj premenné pre page table, a old page table, tak asi si budete musieť uložiť aj uh, starú kernelovskú page table, ak tam nejaká bude. No a tu vidíme, že sa alokuje nová page table pre proces. Uh, Čiže podobným spôsobom by ste mali alokovať, to pripomeniem, že čo to obsahuje, tá proc page table, vytvorí uh, jednu tabulku, alokuje, tu je kalok, to je tá tabulka prvej úrovne, úplne na začiatku, uh, vynuluje ju a potom tam namapuje tie najdôležitejšie veci, uh, viac je, to, čo tam musí byť, je, je trampolína a potom sa trampolína a ešte trap frame a potom sa vráti tá tabuľka. Čiže takýmto spôsobom by sme si tu mohli zavolať tú funkciu, ktorú som tam vytváral, new kernel page table, ktorá nám vracala predpripravenú tabuľku, kde už boli namapované všetky tie uh, oblasti pamäťové, ktoré sú tam v tom diagrame znázornené. No, potom sa načíta binárka toho programu, spustiteľný súbor do pamäte, čiže to je tá sekcia text. Uh, zároveň aj s dátami. A vidíme, že sú nejaké výpočty. Tu dole na riadku 52 je samotná alokácia. A alokuje sa do tabuľky page table veľkosť SZ, e, ktorá bola vypočítaná alebo prečítaná z L v hlavičky toho spustiteľného súboru. Takže e, Pozrime, čo tá funkcia robí. Tá funkcia najprv alokuje jednu stránku, aby ste videli aj komentár. Uh. Aj, čiže ono to slúži na zväčšenie adresného priestoru procesu, Ten pôvod, tá pôvodná veľkosť bola SZ, nová veľkosť bude táto, uh, z tej hlavičky pH v addr plus pH memsize. Čiže pokiaľ tá nová veľkosť je väčšia, čo vlastne keď, keď nám viac netreba, tak sa ani viacej nebude alokovať. No a v tomto prípade, keď tá veľkosť nová je väčšia, tak musí sa alokovať stránka a potom tá stránka sa musí namapovať na správnu virtuálnu adresu. A v tomto prípade by ste mali to namapovať nie len do tej page table, ale namapovať tú stránku zároveň aj do tej kernel page table. Čiže treba sa pozrieť, Môžete to urobiť viacerými spôsobmi, môžete to urobiť v tejto funkcii exec, prípadne môžete zmeniť interfejs funkcie UVM alloc a do nej si preniesť adresu tej tabulky stránok a tam urobiť to mapovanie. Čiže ten návrh konečný je na vás. Takže toto bola, bol jeden prípad, kedy sme pracovali s tabulkou stránok pri načítavaní binárky. Môžeme pozrieť nižšie, že čo sa tu deje. A tu vidíme, že je sekcia, ktorá e, mapuje zásobník. Takže ten postup je podobný, tiež sa tam používa funkcia HueMaloc a na e, danú adresu sa e, namapuje zásobník. A, čiže nejakým podobným spôsobom... E, by ste to mali urobiť tiež. Je tam tá istá funkcia, takže ak ste si to upravili v tom UV malok, tak to bude už za vás spravené. Ak to nemáte vo vnútri, tak sa to dá tiež tu namapovať. Čiže treba tú danú adresu namapovať do tabulky stránok jadra, ktorý prislúcha k tomu danému procesu. No, potom tu máme argumenty, tam sa už iba niečo kopíruje, takže to nesúvisí priamo s mapovaním. Nižšie ďalšie kopírovanie, to je tých argumentov. A potom, čo sa tam robí, vymenia sa tabulky stránok, čiže do Page Table sa nastaví tá nová. Mali by ste podobne to urobiť s tabulkou stránok jadra, čiže nastaviť do K-page table tú novú. No a následne potom sa aj tá tabulka stránok uvoľní. Toto bola tá old page, page table, ktorá prisúchala e, prislúchala k tomu procesu a vy budete tam mať nejakú old kernel page table, ktorá bola tá pôvodná tabulka stránok jadra a tu treba tiež e, od uvoľniť, odalokovať. Samozrejme, nebudete odalokovávať tú samotnú pamäť, na ktorú ukazuje, uvoľnite jedine to mapovanie a tabulky, ktoré sú použité ako tabulky stránok, nie ako samotná pamäť. Čo je možno dôležité tu poznamenať, je to, že teraz keď ste v jadre, tak máte v registre SATP nastavenú práve tú tabulku jadra, ktorá bola pre tento proces, Takže tu treba si dávať veľký pozor. Ešte predtým, ako uvoľníte tú tabuľku stránok jadra pre proces, treba uh, zmeniť adresný priestor, čiže zmeniť registre ZATP na tú novú tabuľku jadra pre proces, tú, ktorá už obsahuje ten nový program, ktorý sa spúšťa. Uh, v opačnom prípade to uvoľníte a už nebude možné uh, adresy uh, prekladať. Samozrejme, treba ošetriť aj prípady, v ktorých uh, uh, niečo nefungovalo. Takže ak sme prišli sem, tak treba potom odalokovať tú tabúku stránok Jadra. Čiže to bolo systémové volanie exec uh, s vecami, ktoré tam treba upraviť. Ak máte nejaké otázky, tak teraz využite príležitosť, pýtajte sa, ak niečo nebolo jasné. A môžeme sa presunúť potom na to systémové volanie fork. Takže ja si to otvorím. No a čo teda vo forku? Opäť hľadáme uh, page table. Čiže tu sa alkuje proces. Môžete si všimnúť, že pri álkovaní procesu sa jednak vytvorí page table pre proces, vytvorí sa aj, toto sme upravovali na tom minulom cvičení, tuto ešte nemám dokončenú dealokáciu, takže to tam treba pridať, keby sa niečo pokazilo, tak treba odalokovať túto page table. No a keď to máme, tú alokáciu hotovú, tak potom sa ide kopírovať, pretože ako viete, fork kopíruje celý adresný priestor, to znamená, že vytvorí, vytvorí kópiu toho procesu. Čiže nekopíruje sa len mapovanie, ale kopírujú sa aj samotné dáta. Čiže môžeme si pozrieť funkciu UVM Copy, ona tam alokuje túto jednu stránku, no a potom na tú stránku namapuje danú virtuálnu adresu, okrem toho to tam ešte skopíruje predtým rovno na tú fyzickú adresu a potom tam namapuje virtuálnu adresu v novej tabuľke stránok, tam je ako argument new. Takže to je kopírovanie a teraz kopíruje sa zo starej tabuľky, z tabuľky stránok starého procesu, ten čo beží, ten čo požiadalo fork, kopíruje sa do novej tabuľky stránok, teda do tabuľky stránok nového procesu a to je NP page table. Čiže skopírujú sa dáta, aj, aj mapovanie. No a čo my chceme? Že keď máme vytvorenú tú novú tabuľku stránok, teda nový proces má tabuľku stránok jadra, tak do tejto tabuľky chceme tiež preniesť to mapovanie, aby to mapovanie neukazovalo na ten starý proces, ale aby to mapovanie ukazovalo na túto novú tabuľku. Čiže my musíme vytvoriť mapovanie v tej tabulke stránok jadra pre nový proces, aby ukazovalo na dáta, ktoré prisúchajú k tejto tabulke stránok, k tej novej. Keby sme to nechali na tom starom, tak jadro môže upravovať ten starý proces, pričom tam už je ten nový proces. Takže tuto si treba na toto dávať pozor. Takže tuto bude potrebná jedna zmena, kde namapujete adresný priestor nového procesu do tabulky stránok jadra pre ten nový proces. Nastaví sa tu veľkosť a myslím si, že toto bolo... No, toto bolo asi všetko pre ten fork. Nie je to až také strašné. Dajte mi vedieť, ak niečo nie je jasné, zatiaľ všetko v pohode. No a môžeme pozrieť ten posledný zbrk. To je systémové volanie, ktoré slúži na uh, zväčšenie alebo zmenšenie adresného priestoru uh, procesu. Čiže keď tam dáte uh, kladné číslo, tak zväčšite haldu toho procesu, keď tam dáte záporné číslo, tak dialokujete pamäť, znížite haldu. Čiže to, to, hýbe s tou hornou hranicou procesu. Ak sa pozrieme na obrázok, tento tu vyššie, tak tuto niekde tá halda končí a keď zavoláte zbrk, tak tá hranica sa zvýši skladným číslom alebo môžete ho zavolať so záporným číslom a potom tá hranica pôjde nižšie že tá halda je, má meniteľnú veľkosť. No. Samotná tá funkcionalita toho zbrku je vo funkcii grow proc. A táto funkcia má na vstupe to číslo, keď je väčšie ako 0, zväčšíme adresný priestor, keď je menšie ako 0, zmenšíme adresný priestor. A už tu máme pri tom zväčšení zase tú funkciu UVM alok, čiže ak ste upravili tú funkciu, tak si ušetríte prácu, že to nemusíte doplňať, samozrejme tam treba pridať potom nový parameter, prípadne môžete to mapovanie zmeniť aj tu v tejto funkcii Grow Proc. čiže opäť treba to čo, to, čo tam namapujem, čiže toto CZ plus N ak tam príde nejaká nová stránka, tak by som mal tú stránku namapovať. Nie len do tej tabulky stránok procesu, čo sa robí v tejto funkcii UVM Alloc, ale zároveň by som ju mal namapovať aj do tabulky stránok Jadra. No a potom tu máme UVM Dialog, čo robí opačný prípad, kedy znižujeme tú veľkosť, čiže ono to odalokováva. Takže e, opäť podobne, keď odalokujem z tabulky stránok procesu, chcem odalokovať aj z tabulky stránok Jadra pre daný proces. No, a to bol zbrk. No a teraz ešte nejaké dôležité informácie, na čo si treba dávať pozor. Ešte treba namapovať užívateľskú tabuľku stránok prvého procesu do tabuľky stránok jadra vo funkcii user init. Takže funkcia user init, opäť je tam niečo podobné, uvm init, e, inicializuje sa tam tabuľka stránok, page table, dáva sa tam nejaký init kód, a uh, tuto je aj to mapovanie. Čiže to mapovanie musíte urobiť nielen do tej page table, ale aj do tej kernel page table pre ten daný proces. Takže tam použijete uh, túto funkciu MapPages. Dôležitá pripomienka, ktorá je potom tu nižšie, je, že alebo skôr otázka, aké povolenia musia byť nastavené v zázname tabulky stránok pre užívateľské adresy v tabulke stránok jadra pre procesy? No, čiže keď máte tieto záznamy v tabulke stránok pre proces, tak máte tam prirodzene PTU, aby proces k tomu mohol pristupovať. Ale na architektúre Risk 5 si viete nastaviť kontrolu tohoto príznaku aj pre jadro. A pokiaľ teda jadro pristúpi k... K, k, adrese so záznamom PTU, tak bude táto, no, nastane tam výnimka. Čiže takto máme v tej XV6 nastavené, že je tam ten príznak na procesore, ktorý kontroluje, aby jadro nepristupovalo k užívateľským adresám takýmto spôsobom, čiže cez tú užívateľskú tabuľku stránok. Takže keď to budete mapovať do tej tabulky stránok jadra, ten príznak PTU tam nesmie byť nastavený. Takže keď budete robiť to mapovanie, takže z map pages by vám mal automaticky vypadnúť tento flag PTU by tam nemal byť, keď budete mapovať do tabulky stránok jadra. No a treba ošetriť plic limit, čiže všade, kde som spomínal to zväčšovanie procesu napríklad tu, tak treba overiť, že či tá virtuálna adresa, tá nová, či je toto SZ plus N, či už náhodou e, neprešla nad ten limit, ktorý je, e, je tam konštanta plic C6.0. -ko, Takže viac, tuto by to už nemalo zasiahnuť. Podobne to treba urobiť v exeku, e, a vo forku sa kopíruje, takže tam by s tým nemal byť problém. A samozrejme, ak to urobíte v rámci toho UV maloku, tak to už budete mať ošetrené. No a ešte jedna dôležitá vec. Ja som minule spomínal, že keď vytvárate tú tabuľku stránok, že treba si to poriadne ošetriť, aby keď nejaká tabulka stránok hmm, sa nenamapuje úplne alebo nejaký rozsah nie je kompletne namapovaný, tak aby ste to potom, potom odmapovali. Môže sa stať totiž taká situácia, ak sa pozrieme na uh, tú moju funkciu New Kernel Page Table, tak ja som si tu už pridal aj všelijaké fail, uh, fail návestia, mám to takto číselne pomenované. No a keď vám náhodou zlyhá nejaké mapovanie, či napríklad ak vám zlyha tento plic, tak by ste mali odmapovať aj tento clint, ktorý tam asi nebudete mať, lebo ten je možné odstrániť, ale mali by ste odmapovať tento virtio a tento uart. Čiže všetko, čo ste predtým urobili, musíte vrátiť späť. Takže dá sa to takto pomocou návesti celkom dobre implementovať. Čiže keď sa mi nepodarí ten clint alebo plic, tak by som mal odmapovať clint virtio uart. No a zároveň môže sa stať taký špeciálny prípad, že tá, to samotné mapovanie vám môže zlyhať niekde niekde v strede počas mapovania, že nejaká časť toho rozsahu bude namapovaná, nejaká časť nebude namapovaná. Čiže ak sa pozrieme napríklad na ten map pages, tak ono to ide postupne podľa, podľa stránok virtuálnych adries a zároveň sa pritom alokujú aj tie medzi, medzi stránky, teda tabuľky stránok nižších úrovní. Druhej úrovne, tretej úrovne. Čiže tieto tabulky stránok, pokiaľ tam dôjde pamäť, tak vám to vráti nulu a bude to v takom polovičatom stave, že niečo bude namapované, niečo nebude namapované a potom, keď to budete odmapovávať pomocou tohoto UVM Unmap, napríklad túto v tomto plíci, tak pokiaľ vám to nenájde tú danú adresu, tak sa bude stiažovať, bude panikáriť, že tá, tá adresa tam neexistuje. No ale to očakávate, lebo e, mohlo, ako som povedal, že mohol sa stať nejaký problém počas tej alokácie a, jednak tých tabuliek stránok alebo došla pamäť, keď už ste tú poslednú samotnú stránku s dátami alokovali, takže v tomto prípade treba odmapovať úplne kompletne všetko a treba ignorovať tieto, a, tieto kontroly, čiže a, pokiaľ vám Volk vráti, že tá stránka neexistuje alebo nie, nie je tam tabuľka stránok, nie je validná, tak e, stačí e, jednoducho pokračovať v tom cykle. Čiže mali by ste si urobiť nejakú alternatívnu verziu tejto funkcie UVM Unmap alebo nejako si ju parametrizovať, aby tam nerobil penik pri e, pri tom, keď tá stránka tam nie je namapovaná alebo keď tam tá pamäť nie je. Lebo potrebujete urobiť to očistenie, aby vám kompletne... E, prešli testy, pretože uh, tie testy kontrolujú aj uh, pretečenia, no nie pretečenia, ale úniky pamäte. A ešte pripomínam, uh, áno, správne, uh, to, čo, to čo ja mám teraz v tomto kóde, k tomu som sa chcel dostať, že nie je úplne správne, pretože napríklad pri tomto plici uh, idem do failu 4, čo odmapovávam clint, ale mal by som ísť, na tento riadok, na riadok plic. Takže... Uh, musíte si to upraviť tak, aby ste odmapovávali aj to, čo už ste namapovávali. Takže to je len taký zádrhel. No, uh, myslím, že som asi povedal všetko, čo k tomu je potrebné. Keď to budete mať hotové, tak... Uh, treba tam nahradiť, že do copy-in dáte volanie copy-in news so správnymi argumentami, skontrolujete, či vám zbehnú testy a potom copy-in str a malo by to byť všetko v poriadku. Ešte pripomínam, že budete mať na to celkom dosť času, lebo na štvrtom labe som ukázal ten alarm, čo bola, myslím, že, že bola to ťažká úloha označená takým kódom. Takže z toho štvrtého labu vám zostáva uh, iba backtrace, čo je tuším, že 8 riadkov kódu alebo tak nejako, takže a mali ste to aj celkom dobre vysvetlené, takže ten backtrace zvládnete relatívne rýchlo a môžete sa viacej ešte povenovať tomuto tretiemu labu a správne to tam namapovať. A ak by boli nejaké problémy, môžete to samozrejme riešiť aj v priebehu tohoto týždňa. čiže máte ešte na to čas. No dobré teda, tak. Ďakujem za účasť, aj za otázky a tento týždeň teda pracujte na tom štvrtom cviku, nie je toho veľa, ak budú nejaké ďalšie otázky, neváhajte sa opýtať na Discorde. Pomôžeme či už my, alebo vaši kolegovia. A vidíme sa teda najbližšie o týždeň na seminári. Takže sa s vami lúčim. Dovidenia.